Milí moji, s problémami s liekom Rivotril sa potýkajú tisíce z vás, ale aj môj blízky príbuzný. Preto som pre vás pripravil toto video, kde si povieme aj riešenia z tejto liekovej krízy, ktorá ničí už tak stabilizovaný zdravotný stav. Portál Pravda.sk minulý rok priniesol informáciu, kde oznamuje firma Roche štátnemu úradu pre kontrolu liečiv, že sťahuje tento liek na globálnej báze. Viac si môžete prečítať v článku, ktorý beží na pozadí. Niekoľko otázok som zaslal aj Všeobecnej zdravotnej poisťovni, poisťovni Unión, poisťovni Dôvera. Štátny úrad pre kontrolu liečiv odpoveď zaslal, takisto si môžete pozrieť na pozadí. Poisťovňa Dôvera sa vyjadrila veľmi alibisticky. Čo môžeme čakať od Penťackej poisťovne? Iba takúto alibistickú odpoveď. Ja mám 23-ročného syna. Od narodenia bere Rivotril. Má chorobu detskú mozgovú obrnú epilepsiu. Lekári mi povedali, že je výpadok a že už ten Rivotril nebude. Oslovili sme aj ošetrujúceho lekára tohto pacienta. Rivotril má vlastne účinok aj z našej strany antiepileptický a používali ho vlastne aj psychiatri na také akože ukľudnenie pacienta, má aj taký ukľudňujúci účinok, hej. Takže bol dobrý, bol taký, lebo mal ten kombinovaný účinok. Keďže Rivotril pán Marian už pre svojho syna nenašiel v žiadnej lekárni, lekár mu predpísal iný liek. Predpísal mu diazepán, ale tomu vôbec nepomáhalo. Celý sa mi trasol a dostával zachvaty. Tak vás prosím, že chcem vedieť, prečo je ten výpadok. Nejde o dočasný výpadok, ale o trvalé zrušenie registrácie lieku na základe žiadosti držiteľa registrácie. Výrobca lieku požiadal štátny ústav pre kontrolu liečivo zrušenie registrácie z dôvodu, že lieky spôsobujú u pacientov závislosť. V súčasnosti je na Slovensku na liečbu epilepsie registrovaných. Vyvíjme tlak na príslušné orgány a požiadajme prostredníctvom našich lekárov, aby zabezpečili mimoriadny dovoz pre klonazepamom TZF od spomínanej Polfy Tarchomin. Pani poslankyne, pani poslanci, pani ministerka zdravotníctva, budúci ministri zdravotníctva, príslušné orgány, konajte. Podľa informácií v lekárni v Českom Tešine chodia aj Poliaci nakupovať Rivotril do Čiech, aj keď firma Tarchomin, Polfa Tarchomin, vyrába liek klonazepamom TZF, ale podľa vyjadrenia im nezaberá až tak ako Rivotril. Naskýta sa aj otázka. Prečo si my, Slováci, nemôžeme tento liek na základe licencie vyrábať sami? Nie je to tým, že sme si my rozpredali všetok majetok? Alebo za stiahnutím lieku sú vyššie